Milí přátelé, já vás vítám u další epizody našeho podcastu 32 Bar Talk. Tentokrát tady máme speciálního hostku. Navazujeme trošku na naši sérii, která se týká žen v jazzové hudbě. A pro dnešek jsme se rozhodli s Jakubem, který je s námi dneska taky. Ahoj, Kubo. Ahoj, ahoj. Pozvat docela speciálního hosta z zahraničí, ovšem lokálně, původem lokálně našeho, slovenskou, především flétnistku, ale obecně instrumentalistku Lenku Molčániovou. Vítej, Lenko. Vítej. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Lenka totiž, jak Kuba zjistil, jako svou absolventskou práci na konzervatoři napsala docela obsáhlou vlastně věc, která se věnuje právě ženám v jazzu z více, dejme tomu, historického hlediska a právě jakoby zkoumá právě tu problematiku a mimo jiné v rámci té práce taky rozdávala dotazník a zjišťovala, jak na tom vlastně česká, dejme tomu, komunita hudebníků, jazzmenů je s povědomím o ženách v jazzu a nás to zaujalo, my jsme se tím trochu provrtali s Kubou a řekli jsme si, že když už teda o tom mluvíme v těch epizodách ostatních, tak zkusíme dát nějaký kontext a nějakou širší třeba historickou souvislost těm všem věcem, o kterých mluvíme a který vlastně nějakým způsobem trvají jako důležitý témata až do dneška. Takže tímto bych to považoval za zahájené. A Kubo, klidně polož první otázku. No, já bych jenom doplnil vlastně, že to chceme dělat z toho důvodu, no, už si to nakousl, aby se ten kruh jakoby nějakým způsobem uzavřel, dejme tomu, ale moje první otázka by byla asi to, že jak byly ty ženy vnímány před třeba 100 lety, dejme tomu, no už více než 100 lety, když jako dejme tomu, že se datuje nějaká ta první jazzová nahrávka. Myslím si, že to je rok 1917, pokud si pamatuju správně, tak když to dejme tomu těch 109 let zpátky, jak vlastně to vypadalo tehdy? Je tam velký rozdíl, je tam malý rozdíl, nebo je to úplně jiná situace? No určite to bola iná situácia. Pýtaš sa konkrétne na hudobničky alebo ženy všeobecne? Aj? Akože, no môžeme začať asi možno tým, že ženy všeobecne, ale potom na jednotlivé, ako na tú jednotlivú tému tých najmä hudobníc, najmä jazz womeniek. Jo, ještě jenom se omlouvám, já tady asi budu přepínat z češtiny do slovenštiny, protože já prostě... Áno, vždy keď Kubo rozpráva na mňa, tak prepne do slovenčiny. Áno, myslím, že celkovo pred tými 100 rokmi ženy boli viac stále považované za tie žienky domáce vo všeobecnosti, čiže akoby tie role boli celkom dané, či už teda boli manželkami a mali dosť čo robiť doma. Takže bolo v nejakom smere menej prirodzené ich vidieť na pódiach alebo v nejakých roliach, ktoré zastávali muži. Ale práve keď sa pýtaš na tie 20. roky minulého storočia, tak tam bolo aj také obdobie toho, kedy sa tie ženy oslobodzovali. Taká tá éra swingu a jazzu, kedy to všetko začínalo. Tak boli ženy také rozšafnejšie, by som povedala. A konečne mali trošku viac slobodu akoby toho prejavu a nejakú prácu aj s nejakým v rámci hudobného priemyslu. A to práve viedlo k tomu, že sme ich mohli ich vlastne ľudia vidieť viac na pódiach. Či už to boli v nejakých roliach showmeniek, líderiek nejakých zoskupení, alebo aj teda instrumentalistiek.
čo bolo práve zaujímavé. Um, ale často práve boli v takej pozícii, ako by som to nazvala, pozlátka. Ono sa to, neviem, toto som doteraz na to úplne neprišla, ako sa to dobre prekladá z angličtiny, ale vždy, keď som čítala nejaké články, tak tam bolo napísané, že novelty act. Čiže niečo ako nejaká atrakcia. Javisková atrakcia by sa to dalo nazvať. Lebo to bolo niečo nevídané, jednoducho ženy naozaj v tom priestore neboli tak, ale v nejakých priestoroch, že vaudeville, muzikálov, kabaretov sa začali objavovať a čo bolo super. Ale teda to prinieslo aj nejaké potom tienisté stránky toho, ako sa nazeralo na tie ženy, ktoré vystupujú. No a jestli můžu, tak oni tenkrát jakoby, nebo ta role, bylo to vázané opravdu na to jako ženskost v tom smyslu, že to byly takový ty show, kde prostě jako v kostýmu, prostě s peřím na hlavě, prostě ta žena nejenže hrála třeba, dejme tomu na ten instrument, ale taky tančila a jakoby nějakým způsobem prostě užívala tu svou ženskost, že asi pravděpodobně se jako, nebo tak já si to představuju, když tak mě uveď na pravou míru, ale myslím si, že to je spíš asi takhle, než že by prostě lidi chodili se koukat na normálně obyčejně oblečenou slečnu, která umí dobře hrát na nástroj. Áno, presne tak, vždy tam musel byť nejaký kostým, istý druh vystupovania, bolo im často hovorené, že sa musia usmievať, aj keď hrajú na saxofón, milujem. Čo som sa smiala, keď som prechádzala tými článkami, áno. A tiež aj to showmanstvo spočívalo často v tom, je to vidno aj na rôznych videách, sa to všetko dá nájsť aj dnes na YouTube, z týchto všetkých ženských zoskupení, ako aj tá dirigentka sa tam točí, robí piruety, skáče. Jednoducho, že to až taký, že cirkus výstup, by som povedala. Čo oproti akoby mužským, akože aj mužskí dirigenti toto niekedy mali, hej, že to showmanstvo patrilo k tomu celému, myslím si, ale mám pocit, že pri tých ženách to bolo ešte o niečo viac. Takže aj napríklad klavíristky, hej, že či už hranie, hej, na 2 klavíry naraz, za tiež točenie na stoličkách, čokoľvek, hej, také jumping around, by som povedala, tam bolo vždy spojené s tým. Ale pravím, to bola tá éra, to bola tá popkultúra, to showmanstvo a ten jazz bolo spojené. Ale áno, boli tam dávané určite, ako sa to povie, dôraz vlastne na tú krásu a na tú výzaž, na ten vizuál. Že bolo to žiadané, bolo to nejaké požadované, ale zároveň tam bola akoby aj tá tienistá stránka toho, že potom, keď už tam bola nejaká instrumentalistka, ktorá sa tomu chcela naozaj venovať a riešiť tú hudbu, tak stále bola iba akoby, nie že kritizovaná, ale hodnotená podľa toho, ako vyzerá, skôr ako podľa toho, ako hrá. Takže toto sa tam tak viac menej dialo. Hej, a v tých ranných rokoch tam vlastne takto, čo som z toho tak vyrozumel, tak dosť veľa bolo tých prvých instrumentalistiek, tak čo boli, tak vlastne boli klavíristky. Áno, klavíristky prevažne, niekedy aj, že hrali na klavír a spievali, či už aj aranžovali, ale áno, klavíristky hlavne v týchto kabaretových a nočných kluboch. To bylo prevažné. Což já jsem se tam v té práci mimo jiné dočetl jeden moment, že byly nějaký typizace těch nástrojových rozdělení, že vlastně jakoby některé nástroje byly pro ženský mnohem přijatelnější než jiný. A je to vlastně docela zajímavý, jenom že to s tím souvisí, že teďka vlastně, že těch klavíristek bylo víc, protože klavír byl právě jeden z těch nástrojů, který byl z nějakého důvodu společensky přijatelnější, když na něj hrála prostě veřejně žena, než třeba právě jako jazz horns, to znamená trompety, saxofony, trombóny a takový další horns prostě. Chceš, nebo můžeš to nějak rozšířit ještě tady tohle, jestli si to pamatuješ? Áno, ono to, myslím, že možno aj tak bolo nejak spojené ruka v ruke s klasickou hudbou, ktorá predsa len mala nejakú tú tradíciu a mám taký ten pocit, že sa tie ženy vedeli dostať skôr ku klasickej hudbe. Ak možno boli aj z nejakých zámožnejších rodín,
alebo mali tie zdroje, tak mali nejakú edukáciu klasickú. Čo potom aj spôsobilo, že boli napríklad skvelé skladateľky a aranžérky. Preto podľa mňa ten klavír a husle boli také najviac priateľnejšie, zrovna pre tie ženy. Alebo aj harfa, samozrejme tieto, možno aj flauta, ale... A práve podľa mňa preto, lebo tieto trubky, trombóny, saxofóny máme skôr radené už k tomu jazzu, tak to podľa mňa súvisí s tým, že preto to boli tie mužské nástroje. Aj keď samozrejme máme tie nástroje v klasickej hudbe, ale mám pocit, že v tom čase, kedy to bola populárna hudba, tak to bolo hlavne tie jazzové showmanské nástroje. Je pravda, že vlastne čo sa tam dialo, tak tie klaviristky boli viac príjmané a viditeľnejšie a to sa možno viac bavíme o tých solistkách. Že tie klaviristky mohli aj vystupovať solovo, alebo bolo to jednoducho aj žiadané a populárne, ale nevideli by ste možno ešte v tých 20-30 rokoch solistku, trubkárku, saxofonistku, trombonistku. Takže oni sa práve tieto dychárky sa zgrupovali, lebo tak nejak pochopili, alebo videli, že teda to sa neudeje, že by tam bola teda solistka vyslovene. Zopár ich bolo až tak trošku neskôr. Takže vznikali tých ženských orchestrov bolo nespočetne veľa. To sa k tomu ešte dostaneme, ale to vlastne tie čísla ma prekvapili vtedy, že desiatky až stovky po celých štátoch a s veľmi zaujímavými menami. Ale áno, že tie klaviristky mali, aj tie spevačky mali možnosť byť tými solistkami a zažiariť týmto spôsobom. Že mali aj kapely, ale jednoducho bolo to priateľnejšie týmto spôsobom. Áno. Tak to boli tie začiatky a potom, ako sa to vyvíjalo pre tie ženy potom, čo sa menilo v postupy tých rokov, lebo potom vlastne prišli tie 20. roky, ktoré boli všeobecne vnímané ako proste boom všetkého. Áno, 20. roky boli boom. To muselo byť aj celkom super, aj pre ten swing, aj pre celú tú hudbu. Všetko fičalo, všetko sa rozvíjalo. Takže sa akoby tých zopár žien sa dostalo aj do tých kruhov, či už do tých rôznych kapiel, alebo zakladali všelijaké možné zoskupenia, aj turovali a podobne po celých štátoch. No a potom to bolo zaujímavé počas druhej svetovej vojny. Tam, čo sa vlastne udialo, že veľa mužov vlastne muselo ísť na front bojovať, že jo? A tým pádom sa pouvoľňovalo strašne veľa miest v takýchto aj rôznych povolaniach hudobných. A taká prirodzená tendencia by bola tých všetkých organizátorov, promotérov, producentov dosadiť vlastne na tie miesta oveľa hudobnejšie, priemernejších mužov, ale len z princípu, že sú to muži. A potom sa vlastne jedna z tých jazz womeniek, teraz myslím, že to bola Viola Smith, taká bubenička, sa zastala a napísala taký článok do Downbeatu, že dajte šancu hudobníčkam, aby sa vlastne na tieto miesta dosadili kvalitné hudobníčky, ktoré mali či už aj vyštudovanú hudbu nejakým spôsobom, naozaj kvalitne hrali z rôznych týchto ženských zoskupení. Takže to je napríklad veľká vec, že jednoducho sa to aj potom podarilo sa ich tam podosadzovať, ale vlastne ona ešte stále pokračovala v tom, aby to nebolo len taká záplata, ale aby si tie ženy naozaj našli to trvalé miesto v tom hudobnom priemysle. A niektorým sa to podarilo, samozrejme. Akoby aj celý ten život tých ženských hudobníčok, v niektorých aj častiach mojej práce to spomínam, že bol možno aj tak časovo ohraničený, že oni žili týmto jazzovejším životom a túrovacím životom, až pokým nemali napríklad deti alebo manžela. Hej. Že ešte v tých časoch súbeh jazzovej kariéry a manželskej materskej kariéry myslím si, že nebol veľmi možný. Čiže ono aj boli určite tie ženy mladšie. A potom tých zopár vlastne pokračovalo v tých kariérach a tu budovali aj cez 30., 40. a ďalej roky. Takže to len tak na doplnenie. Jasné. No, ty keď si povedala článok, tak mi hneď napadlo, že vlastne toto je jeden z tých článkov, áno, tá Viola Smith, čo napísala, ale tam bol ešte jeden, taká odbočka ma napadla, taký tiež legendárny, ale vlastne úplne na opačnú stranu, nie? Že
ženy sú horšie, a niečo ako v tom, neviem, ako už to bolo, že niečo v tom zmysle, že ženy sú horšie muzikantky ako muži, niečo také, nebolo tam tiež? Áno, áno, bolo. Po krátké technické pauze se vracíme zpátky s otázkou. Vlastně v návaznosti na to, co odpovídala Lenka, tak mě napadlo, že tam byl ještě jeden článek, vlastně ona se zmiňovala o Viole Smith, která napsala jeden článek, ale předtím, nebo potom, v roce 1938 v časopise Downbeat vyšel článek Proč jsou hudebnice horší? Je to tak? Říkám správně ten název, já jsem to zapomněl. Je to tak, áno. Áno, je to veľký bizár. A pozdravujem magazín Downbeat a editorov z roku 1938, lebo sa tam teda vyjadrili k tomu, že vraj ženy sú celkovo emocionálne nestabilné a že by nemohli byť kvalitnými hráčkami na tieto hudobné nástroje. A že konkrétne aj pri či už drevených dýchových alebo plechových nástrojoch, že by tam bola obava, že vlastne nevyzerali by atraktívne po prihraní. Lebo vtedy bolo vyžadované, aby sa ženy usmievali počas hrania na saxofón a podobne. Takže toto tam veľmi rezonovalo a vlastne mám pocit, že aj potom tie aj odozvy od tých ďalších hudobníčok boli také, že teda na to aj reagovali. A všelijaké bizarné reakcie ľudia dostávali, že naozaj tí muži nevedeli predstaviť, že by tá žena na tieto nástroje hrala, že to bolo vyslovene až také. Tých ľudí to nejakým spôsobom iritovalo. No. A tak bolo to nejaký otisk tej doby zároveň. Ja sa to snažím aj v nejakom zmysle pochopiť, toto myslenie. Že nielen tak akože razom odsúdiť, ale tak jednoducho bola to aj iná doba. A museli sme sa tam dostať a prekopať tam, kde sme dnes, za čo som na jednej strane vďačná. Ale teda bol to dosť hardcore. Teraz by už takáto vec neprešla. Je to docela jízda, když si představím, že vlastně to je jako jeden z těch právě jako nejstarších a nejhlasnějších magazínů, že jo, v rámci toho jazzového prostě světa. Downbeat, který vlastně jako, že jo, to je fakt jako relevantní médium, že jo, k kterému se dá vztahovat. To, co se stane v Downbeatu, tak to vlastně do nějaké míry definuje to, co je OK, anebo není. Takže, že tam vyšla takováhle věc, je docela fascinující. Ale to už se tím pádem blížíme jako do těch 40. To už jsou ty 40. roky, že jo, to už je skoro, jako to je 38, tady tohle z toho, to už je jakoby, to už začíná trošku taky jakoby jiná éra. Ty ženský prostě, jako myslíš si, že to vzniklo kvůli tomu, že prostě si ti týpci báli, že im vezmou job, jako ti jazzmeni, nebo Ja si naozaj myslím, že tam bolo áno toto, čo hovoríš. Možno aj nejaké obavy, nejaká asi žiarlivosť, lebo áno, a toto je tiež veľmi dôležitý topik, áno, tie ženy, keď sú na pódiu, majú väčšie ohlasy. Hej, že tí ako náhle videli ženskú bubeničku, ženskú saxofónsku, tak tie davy vburácali. Hej? Čiže tie ženy a tie ženské ansámble mali obrovskú popularitu, lebo ľudia to vlastne aj milovali, že tú show. A to, že vidia ženu hrať na trúbke. A to je, by the way, bohužiaľ niečo, čo ešte stále sa deje. Hej? Že akoby aj ja dnes stále cítim, že je na mne spotlight, keď idem na pódium. Ale čisto len a nejaké akože očakávania vyššie, alebo niečo tohto druhu, lebo celá táto história. Takže, lebo stále sme veľká minorita. Aj tuto v New Yorku napríklad prekvapivo. Že vôbec to nie je teraz nejaké ultra vyrovnané. Aj však otázka, či to tam aj treba veľmi pušovať. Ale na druhej strane, áno, boli to náročné časy. A tu ešte som aj našla k tomu článku, že aj ľudia hovorili veci typu, že na kráse im bolo pridané, na talente ubrané. Citácia. Takže to rozhodne vedelo podkopať aj tie sebavedomia tých žien a jednoducho, ako pri takýchto vyjadreniach vôbec niekto môže nabrať tú ambíciu chcieť byť profesionálnou hudobníčkou. Wow.
Čiže ono to podľa mňa zasahuje do veľmi hlbokých aj psychologických témat. Jednak to, aké sú brané spoločnosti, ako sú brané v rámci jazzovej samotnej spoločnosti, ktorá bola prevažne teda mužská. Ako sa tam tie ženy museli cítiť a tak podobne. Ale už potom od tých 40 rokov tam to začalo byť zaujímavé, už potom s príchodom aj bebopu. Tam už teda odznievali tie swingové ansámble a orchestre pomaly, postupne. Tým pádom už tých žien tak nebolo veľa vidieť v takýchto veľkých množstvách a už sa iba vynárali také tie jednotlivé hráčky, ktoré či už mali odvahu sa zapojiť do toho bebopového takého battle jam session spôsobu života nočného. Alebo ako Mary Lou Williams, tak vlastne sa priamo podielali na vzniku alebo boli pri tvorbe, pri základoch bebopu. Takže to, áno, preklápame sa do akoby takej inej éry v tomto smere. No, mňa len napadá k tomuto vlastne, že stále ešte sme si nejakým spôsobom, že keď sme sa rozprávali o tých big bandoch, tak vlastne si hovorila, že tam bolo dosť ako ženských big bandov, že? V tej dobe. Mňa len zaujíma vlastne to, lebo myslím si, že to nebude len ojedinelý prípad, ale myslím si, že vo veľa prípadoch poznáme, a vlastne o čom sme sa rozprávali predtým, než sme začali nahrávať tento podcast, je to, že máš tie instrumentalistky versus vokalistky. Tak by ma len zaujímalo vlastne, aký bol ten count. Akože máš nejaké čísla k tomuto? Približné. Lebo v tých big bandoch samozrejme, že v tých big bandoch samozrejme, aby to fungovalo, tak tam nemôže sedieť 20 vokalistiek a dve instrumentalistky. Áno. Nemám priamo, tým, že ja som sa primárne venovala práve instrumentalistkám, tak nemám úplne čísla, čo sa týka tých vokalistiek. Ale tie sú známe a o nich asi viac menej vieme. Ale v rámci tých instrumentalistiek, tak tam ich boli naozaj, že stovky, desiatky tých ansámblov. Každá z tých saxofonistiek, trubkáriek, trombonistiek hrala v nejakom ansámbli, takže to bolo extrémne plné. Takže bolo, myslím si, že oveľa viac tých jazzových instrumentalistiek. Minimálne vďaka tým ansámblom. A už potom tie ansámble vždy určite mali nejakú hostujúcu speváčku, že jo, tak ako to býva. Hej. No. Můžu, jenom mě tak napadá, jako, jak to, nebo máš tam nějakou komparaci, no víme to, jak to je v rámci třeba té klasiky, jako jestli ta klasika na tom byla tenkrát líp, ta americká klasika teda myslím, jako, že prostě, jestli žena, prostě bylo obvyklejší, že žena na Juilliardu studuje prostě jakoby klasický hoboj, anebo klasický trombón, anebo je spíš jakoby show big bandová hráčka prostě, která vystudovala nějak jakoby jinak třeba, nebo nestudovala vůbec třeba jako samoučka. To je dobrá otázka, na to by som sa aj hlbšie pozrela, aby som mala aj fakty, môžem povedať, čo si myslím, alebo z toho aj čo som niečo preštudovala. Tu nám aj prichádza aj otázka rovina teda rasová, lebo konkrétne černošské hudobníčky vlastne mali veľmi ťažký prístup ku klasickej hudbe. Tá bola dosť intenzívne rezervovaná pre beložské, či už teda hudobníčky, ak sa bavíme o ženách, alebo všeobecne. Takže to len, je tam tých zopár príkladov, ktoré cez nejakú domácu výučbu a tak sa dostali ku štúdiu aj klasickej hudby. A čiže tým pádom aj v rámci aj tých swingových orchestrov a tak tam boli aj černošské alebo rasovo zmiešané, čiže tým pádom možno tie príležitosti boli viac v tom jazze alebo v tých swingových orchestroch pre tie ženy v tom období. Ale myslím si, že tento problém bol asi dosť podobne aj v tej klasickej hudbe v rámci orchestrov. Čo sa týka toho zastúpenia. Že aj napríklad aj v rámci dirigentiek. No, tak tam jako v té vedoucí pozici nějaké, že jo, v úvozovkách prostě si myslím, že tam je o to víc. Hej, že to až za našich čas mám pocit, že sa prišli tie prvenstvá a tie priekopničky. Veľké dirigentky. Čiže áno, hlavne v tých vedúcich roliach tam to zastúpenie rozhodne chýbalo. A teda ja aj tým, že som študovala barokovú hudbu, mám tú starú hudbu celú prekopanú a čiastočne aj tú klasickú v rámci tej hudby, tak aj tam sa to ukazuje hlavne aj pri skladateľkách.
že často ich musíme vykopávať z tých archívov a hľadať ich a že to boli často tie manželky tých veľkých skladateľov, hej, ale že až tak sa im nevenovala pozornosť od Clary Schumann až po neviem koho, aj v tých barokových časoch je to síce už oveľa ťažšie nájsť tie historické artefakty, ale oni tam boli, ale teda tak postrácané, no. To ještě, co se týče těch all girl bandů, to je prostě úplně přesně taková ta, někdo to rád horké, ne, model. Aha. Jo. S Marilyn Monroe, ten film. Áno. Tak to je v podstatě ono, ne? To je jakoby ten all girl band, prostě show strašná, všichni jsou hrozně pěkný a hrajou prostě. Jo. Tak to si myslím, že dost lidí jako zná ten film, tak kdo si to doposud nedokázal nějak představit, tak takhle to třeba může jako působit, takhle to může vypadat. Je to zajímavé, že vlastně já třeba jako oni určitě budou existovat, ale já nevím o žádným ženským big bandu v současnosti, víš, jakože vůbec bych to nebral, jakože to je potřeba, doufám, že to není potřeba, ale bylo by to jako strašně cool zároveň si myslím v něčem. Hej, je tu teda, iba doplním, Jazz Divas priamo v New Yorku hrávajú pravidelné koncerty v Lincoln Center, teda tuto v Dizzy's Clube. Nice. Odtiaľ aj vzýšlo, alebo teda hrávalo tam veľa všelijakých hudobníčok, napríklad aj časť tých, ktorí podobné, teda je to menšia kapela, normálne jazzové zoskupenie Artemis, možno ste o nich počuli. No, tak tam sú tak oni sú prepletené, mám pocit, že tam viacero aj týchto hudobníčok bolo aj v Artemis bande, ktoré trošku zmenili zostavu, ale je tam Ingrid Jensen na trúbku, teraz momentálne Nicole Glover na tenor saxofón, ale predtým tam bola Melissa Aldana. Takže je to dosť. Videla som ich konečne prvýkrát, sa musím iba priznať. V Carnegie Hall zrovna. Takže bolo to úplne veľký zážitok. To vidieť, čiže to napríklad najznámejšie menšie zoskupenie, čisto ženské a potom je tam ten Jazz Divas Orchestra. Ale a myslím si, že je viacero možno menších. Je tu napríklad aj iniciatíva Jazz Hearst, myslím, že niekde v štáte Massachusetts a oni vlastne sa venujú dievčatám na stredných alebo základných školách tuto v Amerike. A prinášajú vlastne ženské lektorky a vlastne vyslovene podporujú tie dievčatá na škole, čo je veľmi unikátny projekt. Teraz sme takto pre nich hrali. Čiže robí sa tu tá osveta, aspoň ja teraz hovorím z tohto amerického pozadia. Neviem, či nejaké teda ženské zoskupenia aj sa dejú u nás. Dlho som doma nebola. Či o niečom neviete v rámci. Nemám ten dojem, no. Jakože určitě jsou nějaký dua třeba, víš, jakože to jo, ale no, jasně. Klára Pudláková má duo, že jo, prostě, ale to jsou dvě muzikantky, tak prostě to není tak, ano. To myslím, že spíš než, že by to byl koncept, tak je to prostě čirá prostě vkusovost. Ano. Ale větší kapely o těch nevím, no, ale jenom mi to tak napadlo, že vlastně že to vlastně něco dělá, jo, určitě je to zajímavý stejně, tak jak prostě je to mnohem, není to taková, asi to už to není taková ta fascinace, jako byla v té době, jakože jsou tady prostě hezky oblečený holky, které hrajou na saxofony, to už asi úplně nebude platit, ale přece jenom ten přístup k té tvorbě vlastně, jo, já nevím, když si představím, že prostě Maria Schneider postaví prostě fakt jako jenom holčičí big band. A tak je to podle mě cool vlastně strašně, protože to může být jako v něčem trošku jiný, no, zase nový prostě, no, tak. Áno, už to nie je, áno, tak tento druh fascinácie, asi aj skrze to, že naozaj tie ženy dlhšie už bojovali za to, aby sa teda na nás nepozeralo len z tej vizuálnej stránky a teda ako na nejaké objekty, aj objekty showbiznisu a všetko sa to odrážalo aj v populárnej kultúre, samozrejme aj dneška. Ale teda, že nabrať tú serióznosť na to, že nechceme rovnako nazerané, počúvané a hodnotené za to umenie. No a s tou, keď sa teda skočíme o pár desiatok rokov do súčasnosti, vlastne
Mňa to len napadlo, lebo si hovorila, že tam v New Yorku je teda ten jeden, či v Massachusetts je nejaký ten inštitút, ale vlastne, že s jedným z takých tých významnejších prišla vlastne Terry Lane Carrington, čo založila ten Berkeley, na Berkeley tu, čo to bolo? Jazz and Gender, hej, áno. Tak to vlastne, to bol asi taký prvý, nie? Akože väčší takýto krok, čo by to celé proste odkatapultoval, povedzme. Áno. Áno, k tomu mám tiež čo povedať. Dokonca sme mali na škole, na ktorej som teda študovala v Bostone, na New England Conservatory, tak sme mali jednu diskusiu panelovú a bola tam práve Terry. Takže sme sa aj na túto tému bavili, niečo ako tu sedíme my teraz. A áno, ona s týmto spôsobila, myslím, že dosť značnú revolúciu, že teda priniesla genderový topik do jazzu. A určite to otvorilo dvere a možnosti mnohým hudobníkom a robia skvelé veci pre túto celú osvetu v zmysle, že jak zozbierali, neviem, či teraz ste to zaregistrovali, zozbierali všemožné kompozície od jazz womaniek, vytvorili teda také knihy štandardov, napísané teda čisto jazz womankami a potom Terry zorganizovala prvú legendárnu jam session v klube práve blízko našej školy v Bostone, kde sme vždy všetci chodili aj z Berkeley, aj od nás, kde som sa zrovna dostala. Takže som jamovala pred Terry, čo bol dosť stres. Ale sme tam jamovali na zobcovke, podotýkam, takže veľmi veľký zážitok. A sme tam jamovali práve len na tie štandardy od tých jazz womaniek. Okay. Čiže bolo to tam aj na mieste, nastojáno všetko, že vlastne no normal standards allowed. Bolo to veľmi zaujímavé, prvá moja skúsenosť tohto druhu, ale potom som vlastne zistila, hej, aké super kompozície sú to, hej, že sa presne dajú hrať, potom to rôzne ľudia začali ešte pridávať do toho a prepisovať aj pre E-flat a B-flat nástroje. Takže je to podľa mňa, hej, nejaká super práca. Je to aj niečo, čo som sa, myslím, že aj spýtala Terry, že čo si ona myslí o tom, že do akej miery, áno, my podporujeme to, aby boli viac tie ženy prítomné v tom priestore, ale do akej miery nás to potom aj trošku rozdeľuje. Hej, že zase máme ženské štandardy, máme mužské štandardy, hej, že prečo tie veci nemôžu byť viac akože teda spolu. Hej. Takže aj napríklad o tomto sme sa trošku bavili. Je to pre mňa osobne taká trošku otázka, no, že ja práve sa aj skrze túto celú moju prácu som nakoniec došla k tomu, že predsa ja chcem byť súčasťou toho, že ja nechcem byť úplne oddelenie, hej. Ale akoby tú prácu niekto najprv musí urobiť, hej? Že najprv niekto to musí teda ponachádzať, zozbierať a tak a ja verím, že postupne teda sa to celé tak prepojí. No tak ono je mnohem jednodušší být v tom prostoru rovnocenným prostě členem nebo členkou v momentě, kdy je tam to zastoupení třeba, jakože prostě fakt ještě to není, jako ještě ten pocit prostě té vyrovnanosti prostě opravdu jako není přítomnej do té míry, že si člověk, já to chápu jako vlastně tu pozici a myslím si, že to je asi ta správná pozice v finále dlouhodobě, z dlouhodobého hlediska, že se to vlastně, že se o tom už nebudeme muset bavit. Jo. Víš, jako, že to bude prostě úplně namíchaný a bude to vlastně úplně jedno. Přičemž zároveň to bude moct být na jednu nebo na druhou stranu vychýlený a nikomu to vlastně nepřijde nějak jako divný a bude to v pohodě. Ale to k tomu vede cesta jenom skrz to, že se to jako jistý moment začne opravdu, někdo musí být ten, který to jako pušne trošku extrémně z té druhé strany, aby se to tam jako dostalo, aby se to prolnulo a trošku prohnětlo. Právě, no. Takže asi jo, no, ale je to určitě jako důležitý to vlastně vytáhnout třeba z ty jazzové standardy, jako napsaný jako ženskýma, tak to je... Ano. Prostě to je dobrá iniciativa, já to nevím. Je to někde dostupný, nebo je to taková nějaká věc? Jo, normálne na webu? Áno, ja teda musím pozrieť, že kde sa to hej na webu nachádza, alebo môžem pozdieľať aj nejaké linky. Berkeley to mala niekde na nástenkách. Ale oni vlastne potom nahrali aj tie albumy. Neviem, či to aj bolo nominované na nejaké Grammy, teraz už neviem, či si dobre pamätám, ale vlastne potom či nájdete to aj ako albumy nahraté. Že vybrali niektoré z tých štandardov a v rôznych mixnutých zoskupeniach ponahrávali.
Je to veľmi pekné, veľmi pekné. Takže odporúčam. Okay. Napríklad tuto v New Yorku sa strašne často jamuje na Unconditional Love od Jerry Allen. To je vlastne úplne už priamo súčasťou. Počujete to na každom treťom koncerte, preháňam, ale hej, že vlastne je toto krásne vidieť, že už sa potom niektoré tie veci dostanú práve už do toho normálu. No. Mňa by len zaujímalo, Takže to je pekné. či tam je nejaký prienik vlastne medzi tými, vieš, že urobili tú knižku tých akože ženských štandardov, ktorú vydali, a vlastne ja som si Reelbook už nejaký čas neotvoril, tak neviem, koľko je tam vlastne tých ženských autoriek, ako v tých vlastne pôvodných Reelbookoch, povedzme napríklad v tej 6. edícii, ktorá je myslím posledná. Ak nie, tak neviem. No, 6. teda tiež, neviem, či som niekedy otvorila alebo mala, čiže nechcem hovoriť, ale pokým tie Reelbooky, čo mám, tak som žiadnu ženu asi nevidela. No, pokým to nebolo možno niečo... Áno, no. Hej. Akože zároveň aj, jak som sa dozvedala z tej histórie, tak často možno tie ženy boli stáli za nejakými kompozíciami alebo možno skôr za aranžmánmi nejakých kompozícií, hej, ktoré potom boli napríklad nahraté. Čiže a často sa im ale nedával ani veľký kredit. Som si aj včera počúvala napríklad, keď som sa pripravovala na toto, tak Blue Skies, vlastne zaranžované, neviem, či to teraz neviem, aby som nepovedala blbosť, či Mary Lou Williams. To myslím, áno, ona to zaranžovala pre Duke Ellingtona a na veľa zdrojoch proste nenájdete jej meno pripísané k tej nahrávke. No. Musela som sa akože dostať k tomu. Je to krásny aranžmán. Takže možno áno, ale pritom písali aj veľa kompozícií, ale možno tie sa nestali, áno. Takto, ten problém je, a hlavný, čo tiež som zistila skrze tú prácu, oni nedostávali tie príležitosti na nahrávanie tých ich vecí. Čiže tým pádom sa to vlastne nedostalo do toho povedomia, lebo tie štandardy vznikli ako? My by sme o nich nevedeli, keby neboli na nahrávkach predsa. Že vlastne toto je core problému, že oni, tí producenti všetko proste nehajrovali tie ženy. A tým pádom to nikdy nebolo zaznamenané. Možno to mali v šuflíkoch na papieroch a v živote sa to o tom nevedelo. Potom áno, niekedy niekto hajrol ženu a na urobenie aranžmánu alebo teda skomponovanie niečoho, možno majú nejaký malý kredit, ak vôbec. Veľa jazzumeniek nevidelo ani peniaze v živote za ich veci a tak, ak aj niečo nahrali. A z tých aj, čo som do tých 40 rokov, tak keď boli nejaké instrumentalistky a nahrali jeden album možno za život, hej, že to bolo možno jedno, čo sa im podarilo z nejakej nahrávacej spoločnosti. Lebo však vtedy teda independent recording ešte neexistovalo veľmi, tam človek musel byť pod nejakou spoločnosťou, čiže zase to, čo sa dostalo von, ovplyvňovali muži. Čiže celé to súvisí, prečo o tých veciach nevieme a musíme ich vyloviť, je práve aj toto. A už potom boli také, hej, jeden z mojich obľúbených, napríklad Emily Remler, neviem, či poznáte, ona už bola taká post-bebop. Veľmi odporúčam vypočuť si, skvelá gitaristka. Ja som s ňou teda už posadnutá, odkedy som sa o nej dozvedela a zistím, že veľa ľudí aj o nej trošku, aspoň trošku niečo vedeli. Môžete si dať album Firefly alebo aj song. Ona bola úžasná a práve jej sa aj chytili, často záležalo, že tá žena možno mala nejakých mentorov a ľudí, ktorí ju podporili, alebo známych hudobníkov, ktorí boli ochotní s nimi nahrať albumy a tým pádom sa viac dostali do povedomia. Čiže ona napríklad nahrala zo pár albumov. Takže, ale tam potom prišlo k tradičnému smutnému predávkovaniu, takže nemala dlhý život. No. To je tiež temná stránka. Ale áno, sú tam tie ženy, ale vravím, vieme o nich, ak sú nahrávky a súčasně vďaka všelijakým prácám. Takto. No, pokud, Kubo, nemáš něco, tak já bych se chtěl zeptat na nějaký ty osobnosti možná, jakoby, když jsme se na to teďka jakoby tak trošku naladili. Protože třeba Emily Remler jsem neznal. Což je přesně to, co jsi zjistila mimochodem v tom tvým dotazníku, že prostě je to strašně jakoby, jako pořád věc, že prostě jako řadu těch hudebnic, který tam zmiňuješ, té práci jsem znal, jo, OK, byl jsem na sebe trošku vevnitř jakoby pyšný, trošku jsem si oddechl,
ale jsou prostě jich určitě mnohem víc, kterých jsem v životě neslyšel, nebo jsem o nich slyšel, vlastně jsem to zapomněl. Jo. Ale je to, kdybychom si udělali nějaký takovej prostě dejme tomu list prostě těch fakt jako úplně zásadních a my bychom to potom připíchli třeba jako jména prostě k tomu podcastu. Jo. Aby si to, nebo udělali nějaký playlist třeba, ať si to lidi můžou teoreticky prostě poslechnout a vlastně se trošku v tomhle kontextu jako zorientovat, tak si myslím, že to bude zdravé. Jasne. Veľmi rada dám také tipy. No, tak ak začnem teda od začiatku, môžem to urobiť tak chronologicky približne, aj tak, ako idem v tej práci. Asi jedna z tých, čo zrovna poznáme a o ktorých, ona je, ak nie jediná, jedna z dvoch, troch, o ktorých sa aj učíme v rámci tej hudby. A to je teda Lil Hardin Armstrong. Takže aspoň väčšina jazzových študentov ju počula, aj keď nevedeli, že tam je ona len na nahrávkach Hot 5, hej, alebo s Armstrongom. Takže ak chcete zaloviť takto do histórie, tak Lil Hardin tam hrá na piano popri Louis Armstrongovi. Potom, čo sa dá asi pekne dohľadať, áno, Hazel Scott. Počuli ste o nej? Trošku, dobre. Ona, tomuto vďačíme aj Instagramom a všelijakým TikTokom, lebo jej videá sa vlastne, niekto to vylovil, ponahadzoval na Instagrame a sú to virálne videá. Práve ona je tá showmanka, ako tam hrá na tie 2 klavíry naraz, co sa tam točí na stoličke a všetko. Extrémna virtuózska klavíristka. Takže ona bola veľké meno. To je úplně neuvěřitelný, že jo, samozřejmě. No prostě to je jako, to je Art Tatum level, že jo, prostě. Ano. A zároveň je to úplně jako mnohem víc prostě show, vlastně jako taková až kýčovitá vlastně, ale ten skill je prostě nediskutovatelně daleko, jako jo. Tam mě reálně zajímalo, jestli třeba měla někdy impetus dělat jako art, jo, jestli Hazel jako taková měla někdy tendenci, jako si říkám, škoda, že nemůžu dělat to, jak bych to chtěla, musím hrát prostě boogie hrozně rychle. A toto je veľmi dobrý point, hovoríš, toto záležalo individuálne od jazzwomanky na jazzwomanku. Pri Hazel Scott si nie som istá, ja mám pocit, že ona skôr akože si aj užívala túto, lebo mala veľkú slávu, naozaj je to priniesla. Bola extrémna virtuózka, ona sa aj od Arta Tatuma učila, boli to jej mentori, aj títo všetci klaviristickí hrotiči. Ale napríklad Mary Lou, ona bola dávaná do tejto pozície, že ju chceli, aby ona bola druhá Hazel Scott, ale ona povedala, že ona nechce, že ona voči tomu brojila. Aj vlastne aj v rámci mojich hĺbších potom výskumov. Jej aj potom niekto, nejaký mentor alebo priateľ povedal, že počuj, že tvoj talent je tu mrhaný takto na takúto show, že ty si vlastne umelkyňa. Takže ona mala aj nejakú podporu od ľudí, čo ju vlastne podporili v tom, že nech ide preč z tej show a nech a fakt išla potom do tej art zóny, hej, bola súčasťou tvorby bebopu a Mary Lou je super. Ja mám jednu z najradšej z týchto všetkých jazzwomaniek. Ona bola taká podľa mňa mama tých beboperov. K nej chodili hangovať Charlie Parker a Dizzy a Monk. U nej proste po koncertoch, po jamkách, všetci, ona ich volala deti, decka, že k nej chodili domov a proste tam sa tvorilo, tam sa jamovalo, ona ich mentorovala. Lebo ona aj spájala aj všetko vo svojej tvorbe, klasickú hudbu, blues, sakrálnu hudbu, potom ten bebop a všelijaké moderné jazzy. Takže to musel byť super vzrušujúci čas tedy, keď si to predstavíme. Takže ona bola priamo súčasťou toho, spolu s nimi tvorila. No a potom tam boli všelijaké aj tieto saxofonistky, aj trubkárky z tých ženských orkestrov. Môžete si pozrieť, napríklad Balajda Snow bola taká výrazná, Peggy Gilbert, Billy Rogers. Potom máme tu Viola Smith, čo sme ju spomínali, tá bubeníčka. Áno, ona bola tiež úžasná, technicky brilantná, virtuózna, aj showmanka, čiže splňala všetky tie atribúty tej doby. Tam akože čo bola jej kritika, že ju nazývali, že je príliš kópiou. Poznáte meno Gene Krupa, to sme spomínali. Tak vlastne ju volali, že ona je vlastne ženský Gene Krupa. No. Takže vlastne tam bol akoby shaming na to, že je proste len kópia. Takže tak, ale odporúčam si pozrieť, ale teda bola mala tiež meno a mala teda aj vplyv, ako sme sa bavili o tých downbeat magazínoch.
Ďalšia moja obľúbená, a toto veľmi, veľmi si pozrite, Melba Liston. Niekedy ju niekto spomenie na nejakých jazzových históriách, malinko, ale ona trombonistka a veľa významne ale aranžérka a skladateľka. Nahrala krásne nejaké songy, neviem, či to bolo nejaké zo 2, alebo či to bol celý album s Dexterom Gordonom. Takže Dexter ju zavolal, veľmi ju mal rád a spolu aj tvorili. Takže Melbu Liston veľmi odporúčam. Neviem, či sa mi to nemýli, či s Count Basiem aj tiež potom hrala alebo aranžovala pre jazzové orchestre, pre všetkých možných. Takže veľmi odporúčam. A krásny má tón, krásne také improvizácie, ale sama spomínala v nejakých citáciách, že bola skôr hamblivejší typ, čiže až tak sa ona sama nepušovala do tej role solistky. Hej? Čiže napríklad, jak si aj ty hovoril, tak v tomto prípade to bolo z jej strany, hej? Že proste bola viac hamblivá. Tým pádom sa aj lepšie ľúbilo, že tvorilo, aranžovalo, komponovalo. Čiže sa našla v tejto roli. Tým pádom ale nedostala veľa kreditov. Tak ako som spomínala. Trubkárka, dosť brutálna, Clora Bryant. Tak, ona bola jedna z tých, ktorí chodili na jamky bebopové, ktorá jamovala s Parkerom. Čo je jediná asi ever žena, ktorá sa mala gule na to sa postaviť na pódium s Parkerom. No, dosť dobrá typkyňa. A tam aj zazneli, počkajte, môžem jednu citáciu dať? Ja som si to vydolovala v mojich článkoch na Jazz.sk, lebo ma to zaujalo. A som našla citáciu, že čo jej povedal Parker po jednej jamke. Sekundičku, ja to tu musím, áno, už sa mi to loaduje. Tak prosím. A teda, hej, je to z nejakých zdrojov, je citácia, ale berme to, že je to teda, že sa to stalo. ťažko fakt čeknúť. Ale teda citujem, že Clora v jednom interviu spomína, čo jej povedal Charlie Parker. Raz sa Charlie dovalil do klubu, v ktorom som práve hrala. Požičal si od niekoho Selmer tenor saxofón a povedal, no čo si chceš zahrať, Clora? A ja som povedala, now's the time. Tak som odpočítala mierne rýchlejšie tempo a všetkým to dobre swingovalo. Keď sme skončili, klavirista zahral na konci starý Basieho lick, čoho sa Charlie chytil a povedal, nech si zahrajú skladbu Tickle Toes. Odrátal o mnoho rýchlejšie tempo a už letel. Keď som začala hrať solo ja, pokúsila som sa prejsť do double time tempa, tak urobil aj on. No keď sme skončili, chytil ma za rameno a zatiahol dozadu. Clora, povedal, ty vieš, že ťa milujem a milujem ako hráš, ale nepokúšaj sa takto hrať double time, keď to nedokážeš. Zostaň pri tom, čo vieš robiť a buď si vedomá toho, čo vieš. Dosť deep shit, čo? No, čo áno, presne, že vlastne je to v niečom aj trošku, že kill the vibe, ale zároveň niečo aj pravda, že wow. Áno, jazz je aj zároveň risk-taking thing a zároveň... Tak jako otázka reálně, jak to bylo, že jo? A samozřejmě taky, jakoby víš, jako co to znamená vlastně, ale je to hrozně jako zajímavý, že pokud ona jako byla ochotná prostě jako takhle jít z kůží na trh, jako ve smyslu tom, jako fakt, jako to byli největší prostě úplně zabijáci samozřejmě, že jo? No. A jako vlastně se pouštět do nějaké tak jako až konfrontační víš, z té pozice. Akože medaila za odvahu. Jako, no ještě, pojď ještě, tak Charlie, tak pojďme ještě double time, ne? Nebo co, jako, tak to je hodně v pohodě, to cením. To by si nedovolil totiž ani Dizzy, že jo, pravděpodobně. Však toto. Hej, čiže áno, boli tam aj tieto odvážne individuá, ktoré si tým prešli. A už teda neviem, možno details ako extrémne, ale myslím, že ona si zachovala to sebavedomie, že ona proste neriešila, išla si svoje. Potom tam máme, tiež celkom zásadná Marianne McPartland, jej meno celkom rezonovalo, klaviristka. Ona sa tiež aj zasadila o túto takú celú osvetu. Jedným z veľkých základov aj mojej práce, ona mala sériu rozhovorov v rámci, nechcem si už vymyslieť, možno neviete. Hej, Já vím, a myslím, že to je, bo ty to víš, to je, nebylo to tenkrát jako to NPR normálně? Jako... Bylo to, ano, NPR, jo, bylo to NPR, no. NPR, áno, bolo to NPR-ko, to rádio.
Tak áno, séria tých rozhovorov je celkom neskutočná, lebo vlastne som zistila, ako viaceré aj z tých, čo tam potom ja rozoberám, ona tam mala na rozhovor, čiže ja som sa napočúvala hodiny a hodiny týchto rozhovorov. Tak veľmi odporúčam, dá sa to asi niekde na YouTube nájsť alebo na stránkach NPR. Jo, na NPR sa to stále dá dohľadať, myslím. Takže ona bola super. Myslím, že aj tu Joanne Bracken tam mala klaviristku. A potom už ideme do nejakých známejších mien ako Alice Coltrane a Carla Bley. Jasné. Ich dve tiež. Myslím, že ich dve viac menej nejakým spôsobom spomíname v rámci jazzových histórií, čo je super. Alice možno nedostala také uznanie počas jej života, lebo ako ona sama spomína, tiež citujem, bola trošku blameovaná za rozpad Coltraneovho kvartetu, že ako niečo, syndrom Yoko Ono. Jo. Ale bolo to vlastne impuls Coltrane, ktorý chcel, respektíve, áno, že tam chcel iba dosadiť Alice, čo vlastne aj prispelo k tomu, že akoby Alice potom ovplyvnila Johna po tej spirituálnej stránke, že to, ako sa pretransformoval potom Coltrane na ten spiritual jazz a tak nejakým spôsobom k tomu prispela Alice. No a áno, a tak ešte možno čo vypícha. Carlu Bley, vieme, to myslím, že nemusím do detailov. Queen Avantgarde. Tu Emily Remle teda ešte prizvukujem a mám tam Jerry Ellen Must Be. Jedna z mojich tiež obľúbených, čo som našla iba vďaka mojej práci, Marilyn Crispell. Krásne piano na štýl Paul Bley. Ona bola táto kategória Paul Bley. Dajte si prosím Marilyn Crispell. Krásne. Terry Lynn máme, súčasné Maria Schneider, Toshiko Akiyoshi, komponistka, big bandy, klavír, všetko. Regina Carter husle. A potom tieto ako Tia Fuller, Roxy Coz a už dneska ich máme oveľa viac. Toto už moja práca je outdated, už to má nejakých 6-7 rokov, čiže... Jakoby tu současnou scénu, jasně, tak tam to si myslím, že je na samostatnou klidně jakoby diskuzi, nebo samostatný díl, ale krásně jsme tam došli. Myslím si, že ten nějaký playlist těchhle men, který jsi vyjmenovala, mohl být docela košatej a vlastně úplně novinky tam člověk uslyší.